Nissan Leaf, v ktorom sedíme, má 30 kWh kapacitu batérií, to znamená, že stúpla o 6 kWh oproti predchádzajúcemu. To znamená, že by sme mali na nabitie podľa výrobcu prejsť približne 250 km. Momentálne sa nabíjame, ešte si asi tak 3/4 hodinku, pol hodinku počkam. Takže mám čo piť. Ale nabíjam sa zadarmo. Kedy ste naposledy tankovali zadarmo? No, teraz sa dozvieme, že 95% nabitia batérií, koľko je to v kilometroch? 190? Poďme na to. Naša trasa pôjde z Bratislavy do Nových Zámkov, z toho približne polovica je po diaľnici. A chcem vidieť, či bude schopný prejsť tých 100 km tak, ako by prešlo normálne auto. Pretože papieru sa príliš veriť nedá. Tých 250 km dojazdu, ktoré udáva výrobca, to dosiahnete možno pri izbovej teplote vo váku, ale v reálnej premávke plus v reálnom počasí. Tam veru nie. Vychádzame z Bratislavy, 160 km dojazd pri 110 km za hodinu, 100 km do cieľa. Prichádzam k Sencu, mám dojazd 130 km, do cieľa je ešte asi 85. Práve som sa dostal na dvojcifernú sumu dojazdu. 99 km, ešte nie som ani v Trnave. 130. Je to tam. Nissan Leaf, 130 po diaľnici. 15 km od maximálnej rýchlosti Leafu. Momentálny dojazd 62. 50% batérií. Za chvíľu odbočujeme dole z diaľnice a od toho momentu je to 40 km. A už mi aj stúpol dojazd. Hneď o pár kilometrov. Momentálne mám rezervu 10 km, ak platí tento údaj. Každý kilometr stupňa asi o kilometr, mal som 48 a teraz už 53 po asi 3 kilometroch. Vidím teraz, že s prehľadom tu dojdem, 41 km dojazd, do cieľa 23 km, úplná paráda. Ale prečo sa vlastne snažím bojovať proti veterným mlynom? Viem, že to auto nie je momentálne určené na to, aby išlo mimo mesta a všetci alibisticky hovoria, že je to len pre mesto, ale chcel som vedieť, ako ďaleko sme od toho, aby boli elektromobily konkurencieschopné. Tých 6 kWh navyše sa zdá byť ako malý prírastok, ale v praxi je to veľmi veľké plus. Za normálnych okolností by som už teraz nemal dojazd s najväčšou pravdepodobnosťou, čiže už tu niekde by som zastal. A pokiaľ tieto inkrementálne zmeny budú raz za 2 roky, raz za rok prichádzať, tak nepotrvá dlho a tie elektrické auta budú skutočne na tej úrovni, ako sú dneska auta so spaľovacími motormi. Nehovoriac o tom, že to je tiché, že si to viete nabiť doma, to znamená, nie ste odkazaní na niekoho iného. Vaša vlastná zásuvka vám stačí. A to nie je všetko. Viete byť úplne nezávislí od benzínok, od hociakej inej distribučnej siete, viete si vlastnú energiu vyrobiť. Najbližšia dzedzina je už Newcastle. Yeah! A, water level low. Ale to už viem, že som tak blízko. Už som iba nejaké 2 kilometre. Je to tam. Ešte máme 15 kilometrov k dobru a sme tu. Sme v cieli.
Dobre to vyšlo, ešte 15. Síce už battery level low, ale už ma to netrápi. Šťava. Suma sumárum. V reálnom svete mimo mesto uvidíte zo sľubovaných 250 km približne polovicu. V meste to bude citeľne viac. Ak bude však technológia batérií napredovať ako doteraz, už budúcu dekádu môže byť vašim ďalším autom pokojne elektromobil.